A potom povie tvoju správu, no. Ide! Slide to the left. Pozor. To má pořádanie informnej pro deti a mladistvé. Takže deti vyčurať. Pomodliť. Toto je Xexo toto je Lumi. Čau. Alzák. Lumi, keď lift, tak máš change color, môžeš si zmeniť farbu. Ten pôjde na modrú. Ne, poď na modrú, Lumi, ne sme rovnakí. Tak počkaj, dám si moju farbu. To faka mečiu. Tak budeme byť dvaja čierni. Budeme byť dvaja Na bieleho, ty si taký Budeme Aribiec. hnedý. No, okej. Budem čokoládkový. To je super mapa. Hráš to prvýkrát? Jo. Ja vôbec neznajem. Tak to je super. No tak choď rovno a kradni. Moja špecialita. Kurva, držte do rachy. Lumi, keď vidíš kotol so zelenou tekutinou, tak skoč do neho. Prečo? No ináč. Dostaneš... Dostaneš... HP boost. No. Myslím, čo Menčiu tady rozbíja. Samozrejme, že nie. Keď na ňo skočím, môžeš na vest? Tak v ňom budeš. Jo. Wow. Fungujú tu Keď dáš gravitačné zákony. CTRL Lumi, tak sa skrčíš a keď dáš kvečko, tak ťa môže zdvihnúť. Dobre, Počkaj, poď. Pozor, zober. Povedz, je stresujúci normálne takto, že sa to rozbíja. Dobre, pohoda. Ono, keď je v tom košíku, tak tam iba hoď už. No, stlač kvečko, Lumi. Kvečko. Ja to sa vypnem, akože na zem? What the fuck? Jo. To do rakve ideš. Air jail. Super. Ja hodím do toho zeleného kotu. Ne, hej. Dobre, videl som prvého NMáka. Vidíš, nič sa ti nestalo. Okej. Videl som prvého NMáka, taký veľký černý. Ja, kde? I don't know. Gno. Tu si. Holy moly, guacamole. Čo si videl, kurva. Do haka. Nikto nic neví. Ja som napísal, on išiel hore a som skočil dole. Tak on ide tam hore. Co? Keď dáš tečko, tak napíšeš No, a tie potom nemáci... povie tvoju správu, no. Ide! Slide to the left. Kurva, ne. Dobre, my už nie? Ani sebo, no. Lumi nie je nikto zomrel do toho. My ako prvý. No, najamstý, že... Oľby sme zomreli. Tam som To sú negrovia, ty. Počkaj, zoberiem košík. Zelený aznak. No, ja som tam byl, no. Koľko musíme zarobiť? Počkaj, že tu je zeme gula. Hore vpravo to vidíš. Daj. Jaj. A nestala tá veľká váza toľko iba? Opa. A daj aj ich tam. Čak na tom vozíku vidíš cenu, čo je v tom vozíku. Proč to To si- nejdu prodat? To sú baránkovia, to sú ovečky Lebo naše tie toto, hej. peniaze, ktoré máš excess, tak ty môžeš zobrať do No, sebou. poďme ďalej. A potom za ne kúpovať veci. Počkaj. No však hej, Počkaj, dobre, jak ale stoj. Ja? proč to Lebo máš iba nezanesú jeden do lodi? selling point. Lebo máš iba jeden selling point. To Keď tam ho daj. použiješ, tak on sa proste odíde. Dobre, ale Ja, začal čiže aj ten naraz, kokot. naraz môžeme všetko prodať, hej. Jo. V neskoršej fáze hry máš viacero tých selling bodov. Veď umre? Počkaj, myslíš, že nás zabil, pretože sme sa vypravili? Čau. Ne, ona nás videla, keď sme sa schovávali. Dobre, Ona si hento. zapamätala. Ináč ten Sašo môže vybuchnúť. Ten šašo vybuchne, keď už stlačíte. Keď dáš za jeho ten tak on dá ako výbušninu. Neviem. Nepomeň ho živi. Až ideme do Ja som piče, už dobre. Ale ešte je dosť. Keď Koľko zoberú máme? našu hlavu 10 000 do lode, to bude tak stačiť. nás oživia s jedným hápkom, mám pocit.
Ešte Lumiemu vysvetlíme glitch. Počkaj, že tu je. Je tu glitch, že keď si zoberieš lekárničku z obchodu a Zober to tam, jak dačo môžeš máš. držať a stlačať Nemám Ečko, nič, tak tady ti to kokot vyhýle mám. bez toho, aby si Počkaj, musel tu niečo ešte dačo. zaplatiť v obchode. No tak to mi potom ešte musí zopakovať. Jo. Á, tu sú itemy. Mám doniesť... Samozrejme, Cez 20 000 tam bolo predtým. Nie, to tam zoberieme pešo. No a tá korunka, čo vidíš, tak vlastne Matthew vyhral Battle Royale. A to co je za Battle Royale? Keď zomreme všetci, tak sa dostaneme na skládku. Budeme na takom nejakom Ešte tam. kruhu vo vzduchu, kde sú nejaké itemy a musíme sa pozhadzovať. Kto už zostane posledný, vyhráva. Odkiaľ získali už $2200? Však niečo je položené na tej podložke už. Jaj. Tie veci sú strašne krehké, hej, dávaj bacha, keď s nimi... Hovorím, fungujú tu Newtonové gravitačné zákony, keď niečo padne, tak podľa toho, jak to padne, dostane to damage a tým pádom to stratí na som si hodnote. všimol. Vidíš, Matthew teraz 30. oškrkal ten... Jak sa to medzi Jak bolo, som viac. prepína? No aj myškou. Práve ľavé. O čo sa im jedná? Komu? Že o čo sa im jedná? To čo? O čo sa ti jedná? No to stačí, nič sa mi nejedná. No, hlavne. Vidíš, Dobre, už 80 000. máme oživených. Super. Ty kokos, to je peniaz. To sa, to Predtým každý sme mali dostaneme 20 tých 11 000, alebo to sa medzi nás roz... To máme spoločne 28. Jaj. A za to si potom vieš kúpiť nejaké upgrady v shope. Alebo veci. Granáty, pásky, zbranie. A to Gnomovia. Týchto chyť a lomi a hodí ich do... Gnomovia tých stačí vyhodiť do vzduchu, oni sa rozbijú v prípade. Z keramiky. Tak a teraz ideme do obchodu vlastne. Staminu. 2000 za staminu berte. ja si beriem asi strength. Ale dosť drahé to je. Koľko stojí? 7. A tak to je ešte lacné, tam sme mali za 12, tuším, v ďalšom kole. A na to sme ale aj mali peniaze. Však aj teraz. No a Je tu secret miestnosť. V druhom kole tu je secret miestnosť. No. To je tu vždycky stačí vedieť, Ja. kde ti to oranžové svetlo nasne. A tam ale vždycky tam stojí granáty, nie? Ne vždycky. Tu tam, ale... Fakt, ja som tam zatiaľ mal len tie granáty. No mi daj kvečko, keď tam chceš byť. Kvečko. Ide si kúpiť ešte niekto niečo, alebo môžem si kúpiť? Nie, Čo si chceš jedno už. kúpiť? Počkaj. Sprint speed, tam je na to už není. Vyčísoj. Ja som zobral obidve staminy, Si gráblej, Matthew. Čo? Matthew, daj mi ho, ja ho tam dám. Dík, ale bol som tam. Nice, díky. A tu je co? Chlapci, ako sa odtiaľ to dostanem? Zvihni si to. Zase by bolo, keby to bol nejaký oný. Hej, vy to držíte, vy hovada. Odkiaľ to víš? Či nie je to jasné? Zoberte si toto. Dobre, Lumi, koľko máš životov? 26. Zober si toto tu si zober. No. A chod s tým do lode a utekaj. Au. Niekto má zmyslený humor. Dobre, drž to v ruke a keď pôjdeme do loadingu, tak budeš stlačať Ečko. Vy máte Ups. ostatný všetko. No, Mám stlačaté tu je ešte to. To je moje. No. Dobre, dám Stlačaj stlačačečko, Ečko. stlačačečko. Stačí. Už netreba stlačať? Stačí, keď tam Nie. už loading už nemusíš. Mal A by máš, si No, životov. to dívaj 100. Jak ty? A niekto si zoberte staminu. No. Lumi, zober si staminu. OK. Ečko sled, no. Mechanic. Popiči, Mek Janek. Janek Rubleš. Keď sa vypína ona flashlighta? Nevypneš. Proste si čupneš. CTRL slash. Ja, ok. Počkaj. To si brdol. Daj košík, daj košík. Počkaj, tu sú veci. Dávaj košík, dávaj košík. Počkaj, toto je slepá ulička, sú tu veci, pozbieraj to.
Kde som to videl? Niekto mi volá. Tak ho polož. Chýba. Jo. Kolečkom myši si vieš priblížiť alebo oddialiť veci. Jo, co som videl v tutoriále. A pravým tlačítkem ich viem otáčať. Jo. Len to otáčanie je také vonky. Byli vonka? Jo. Ináč tie dvere, to sa same otvorili tam vzadu, že? Ja som ich neotvíral. Dvaja, ty. Guys, Uj. Spermie? item za 6000, dole je item za 6000. Dole je aj ten 6000. Nekúkaj na mňa, ty zelený, nekúkaj na mňa, nekúkaj na mňa. A nekúkaj na itemy. Zelený. Dúfam, Ty zelený. je tu dole item za 6000. Nekúkaj na ňo, lokrpsať. Dobre. Fuj! Hej, oni obidva grc... Ne, ja grcam, chill. Tam to ujebe. Zabil som ho. Šikovný chlapec. Otvor dvere. Jau. Nie! Nevadí. O môj bože. To je crazy. Kde sú tí dvaja henci? No ale mi Ne. či sebo, kde? No hen tam grca. Konečne. Ja. Konečne ma pustila. Alkoholici do piči. Poďme zobrať za tú šestku ten item však. Počkaj. Mám ísť aj ja? Ale polu mi dole. Počkaj, toto mám propan butan. Propan butan Ja som- vybuchne? Keď s ním buchnú? Hej. Môžeš do neho urobiť dieru a začne horeť minimálne. Akože podľa mňa. Pozor, papula! Nevidím. Ja som zabil jednu tú papulu, ale potom ma druhá nabúrala a spadlo mi to na zem. Jau! No lebo ona nám bude ničiť veci. Skoro plný, nechceme ho vyprásniť? Ne, no jedno Pomer. v tejto chvíli. Kurňa, jebme na to, čo Ináč táto hlava má low. A hlava dostala asi 2 hity už. Prdele. Daj. No mi... Poďme otvora takto. Dorite. Počkaj Lumi, poď ku kde? Otoč sa mi. Hore hlavu. Ne tak moc, ale to stačí. Co to, co robíte? Ja dám ti healy, svoje healy ti dávam k tebe. Ty si borec. Že ty si väčší borec. Je, tvoje hápka si mi dal, akože... Jo. Dole? Kúkaj! Vietrak? Polož to až pred neho. Polož to! Ty trošku si nabil tú opicu. Čo môžeme asi predať? Akože ešte je zo pár vecí na mape, čo som tak išiel. Jo, ešte by sme mohli niečo pobrať, ale tak jak toto. Dík no. Mi bude... Pozor. Ti včeli ideme zpátky? Hej, ideme do traku. A druhá dole. Ne, není. Nemláďu s tým, ty kokot! Ale však to je jedno, aj tak to, že môžeme predať. On je Prepač, obkúcal tú hlavu. tady ste mohli sa prebudiť. Jo! No, to dáva damage. Dobre, jedme na to, ideme. Marti, rýchlo odchádzame. Ne! No... Guys, ja sa idem naobedovať. Tak vy sa tam nakúpte, dajte mi 5 minút, dajte mi 5 minút a sa idem rýchlo naobedovať. Lomí ho 5 minút. Fú, no akože, tak to asi až 5 minút max. On už nedojde.
Áno. No však mi ho 5 minút. Pocket card? Čo? Že mini košík. Ne. Na čo? Ja len Pre sú staminu. fascinovaný tým. Mňa predtým na záchode niečo zneužilo. To bol Matthew. Ja. Nate je bývalý spoluhráč, ktorý zaspával na záchode. Ešte je to jedna stranečka, ak by niekto chcel teoreticky. Lumi, chceš stranečku? Ja neviem, čomu to je vôbec. Tu budeš silnejší potom. budeš. Tak chcú, no. Tak zober. Tak som takto. Ono, ty vieš niektorých tých HNM-ákov, keď si dostatočne silný alebo v dostatočne veľkom množstve, proste zdvihnúť a umlatiť o zem. Jaj. Ja som to skúšal na tú hubu, ale byla nejaká silná ešte. No, Ale bude stačil iba, občas sa tu spawnuje zbraň a môžeš kúpiť zbraň a iba ich streliť. Ináč, kde je to svetlo? Kde to je? tam. Jebe mi? To je zamknuté? Oho. Máš? Nie. Není, jebe mi. Pusť. No. More, nerob! Prav. Ja som tu zamknutý. Čo? Máš to proste, To akože šprintuješ a vyskočíš, alebo jak to je? Ne, no, Hej, vyskočíš a dáš kvečko. No. Šprint, výskok, kve. No. Aha. Au. Počkaj. To je valuable tracker. Lumi proste nemáš žiadnu hodnotu už ani ako čierna osoba. Čakaj, otvor ten záchod. Ja. No, otvor aj tento. Super. Ďakujem. Počkaj, zatvor sa tam. To je fakt hovna. Toto aj niekto reálne použije túto. Ale dá sa to použiť ako zbraň. Fakt? No hej, môžeš. K čemu je frying pan? Ty máš proste mlať. Môžeš byť monstra s tým. Ubiť ich k smrti. No, Len sa aj seba musíš môžeš. trafiť. Čo? To si sa trafil sám seba. Najlepšia tu je tuším pálka. Baseballová? Alebo tá zbraň, no potom už. Meč? Či ako pištola, aha. Normálne akože... To je debil. Daj ho do pasty. Au hej, ale to bere hápka. Však sa aj tak vyhyluješ. Pomoc! Stačí Kámo, to je jaké? To má loyalty 7 na sebe. Jo. Tak počkaj, my sa nemôžeme vlastne vyhľovať tuto medzi sebou. Jep. Koľko máš životov? Nero! Ja mám 51 životov. Chod s tým do pište, však nemáme healy na to! Tá Meťová postava sa tu pozerá na nás. Aj to máme čo. To je krev. Ono to proste nasleduje. Je to dál. Jo! Ono to preskočilo. Pomoc! Pomoc! Ja, to je najbližšie, no. Dobre, už to nedávaj, ja už nemám Trojkovej. HPčka. Tak si zober ten trojkový heal. Je tu? Není. Bol, ne? Není. Aha, hej, iba dvojkový. Ne, je tu na zemi, nepičuj. Daj. Vyšráte sa.
Mačkaj. A ja nemám My sme healy. sa rozhodli, Á, no, dobre. my sme sa rozhodli, Našiel. lebo ti to trvalo. To je Akurát na čas. Pravím. Dobre, ja som chcel straničku. To co je Ešte toto jednu za straničku tu engine? mám. Engine, tu. Zbranie, ktoré strieľajú, alebo takéto pišťoviny, tak ty môžeš vyčarnúť potom tými kryštálmi žltými. Ja. Predpokladám, že sem niečo doneseš a ty vytvoríš ten kryštál. Tak toho baseballka má vlastnú energiu, ona ti vyprší a tak ju ešte načarčuješ. Ona má Váza. Tu. Tak, Tu, už si pri vozíku, ja. ľudí s babami. Au. Áno, to stolíku. Oni A co sa odfúkávajú. deje? Enemákov sme našli. Wow! Billy, Pipík. To sú marshmallowni. Z... toho. Z Ghostbusters. Ja mám klauna! Skúsime jedného odbuchnúť. No mi hore potom láza. Nad nami, potom mi zeberiem. Tu je Haló? ďalší marshmallow. Pozor na marshmallow. Oni sú tu 3, no. Ja neviem ani čo to je, ale... Ona Čo to robí? ja začne čaržovať. Pekne. Zabil som ho? Hej. Let's go a viacerých! Let's go! Potom tu je ešte kocka za neviem Koľko? A hore je tu... Pozor! Čak traja tu boli, oni majú šancu, že sa viacej. On ťa ideš cucnúť. Ne, on ťa si odfúka. do riti. Daily reminder, 485 is way recent. On odišiel, no je odbehol, proste začal backflash. Project some rescue to 7K. Wish I could head over here for this potion right now. This potion makes my beard burn. A to nie jest tak veľa, ja som čakal viac za tak 9 On našiel love potion. No. Where is your even how that device Budeš kecať. Kde je kocka? Tu, poď, čak sa poď so mňou. Solidná. Co keby si tam stal u toho? Tak by ťa to zajebalo. Hej. Akože vesmírny vysavač? No. Guys, tu sme ešte neboli, guys, tu. Dobre, idú z toho mečo. Tam byl ten marshmallow. Tu je ďalšia kocka, guys. Zajímá to, že sa to actually, no. On začne brigadovať až potom si ho kúpi. Lumi. Forsu som P-O-J-E-D-A-N. Gratulujem. Life is clever with match 485. Can't Okay. even wish how nice Rami is. Ďalší. Just thinking about match 485. Ó, ty takto myslíš? Ó. Posledný enemák je oko. Kde? Oko je posledný enemák. Ja? Doľava. To ho nahyloval si. Ja viem. Počkaj. Počkaj, Meťo, vyhoď mňa. Aha. Už tam je, kde chceš ho? Dobre, to je jedno. 55. To je pointa tejto hry. A zdravilo mi. Máš veľa spredu, poďte doprava. Bacha na poltergeista. Počkaj, ja som posledný. Lebo si nováčik. Tu je ďalší. Holy shit! Mňa chytil poltergeist! Utekajte! Niekoho... Ne!
Ináč zomrel tam je gulička. Hej? Hej. Sem Jo. zanesli. Jo? To my nemusíme sem... Aha, to nič neurobí, tak nič. A Meťu čo? Počkaj, Ale Meťu... Jaj! žije. Ja som si myslel, že tu všetci. Meťu ešte žije. A He spravá my betrayed sem me nevidím with no remorse. Matthew. No ale vráť Matthew? sa sem, lebo skape je on, neskape je on. Máš Nie. časovač. Môžeš byť tunak tak. Ja som si myslel, že sme tu všetci. 4, 3, 2, 1. Bež? Prečo? Aj. No ja už som bol pitnutý. Ďakujem, že ste ma počkali. Som si myslel, že tam si pri nás, sorry. Ja som prežil, guys, ja som žil. Ja som to hovoril, len... Ja som si myslel, že si pri nás. Ja som... Proste, co to Mňa bolo za uniesol. Jeho chytil poltergeist, mi ho uniesol, len nemá. A mohli by sme si brať nejakú zbraň, aby sme ich tam mohli zabíjať. Stojí to 40 000, No to máme. No aj. ale upgradey sú lepšie. A tak môžeme zobrať všetky upgrady a furt budeme mať 40. Není strange. Či chceš ten Čo? account? Zexto. A to nepotrebujeme. Xanax? Dobre. No, môže byť. Napíšu upgrady. Ty no tu už zober HPčka alebo sprint speed, keď Tak to range je úplne ten je useless. drahý podľa mňa. No. Čo? Sprint speed? Ten sprint. No. Máme tam iné, že to kladivo. No to je investícia. Pozor. Umíš, že Jo, si skoro keď tam zomrel. stojíš, Lumi, tak sa to... Počkaj, ja som HPčka. Nie! Máme. Ty opica. Dobre, zapínam. Počačiačko. Mačkajte. Mačkajte. Díky. Díky, guys, díky. Počkaj, Meťu, ja ťa healnem, neboj. Mre. Jak to joňkol? Dobre, stačí vám 50 už, díky. No, ja. Kto nemá Cením ešte si to. staminu? Zoberte si staminu, kto nemá. Ja mám jeden upgrade. po 60. Aha, tak ja si zoberiem staminu, keď to nikto nechce, ja mám 50. Ja mám Ja tiež mám 40. 50.